Tento vlog vám prináša Agromat, ložiska Gufera, klinové remene. Nájdete nás na agromat.sk. Záver vlogu venovaného predsezónnemu testovaniu formule. Všetko funguje tak, ako má, a tak nám nič nebráni, aby sme sa mohli zúčastniť našich prvých pretekov v tejto sezóne 18. až 20. mája v Jahodnej pri Košiciach, kde verím, že sa vidíme. No a mám dobrú správu pre tých z vás, ktorí náhodou nebudú mať cestu na tieto preteky, pretože ďalší diel vlogu plánujem natočiť zrovna na týchto pretekoch, takže ak vás táto tematika zaujíma a chcete vidieť, aké je to byť pretekárom, určite nezabudnite subscribenúť kanál, pretože aj ďalší vlog bude určite zaujímavý. Vidíme sa, priatelia.